To rozhodne Linus Strasser. Môže vyhrať druhý slalom v priebehu troch dní. V nedeľu triumfoval na Gansler Hangu v Kitzbühli. Dva takto prestížne slalomy môže v jednej sezóne vyhrať Linus Strasser, vyhrať Kitzbühel a Ladming v jednej sezóne. To je naozaj výnimočné double. No ale chyby si dovoliť nemôže. Napriek tomu, že je to stále jazda na výbornej úrovni. Vysoký level slalomového majstrovstva Linusa Strassera. Dokumentovaný aj dnes. Pozrite sa na to. Polsekundový náskok. Linus Strasser momentálne žiari. Je to jeho najlepšie obdobie kariéry. Pokic Bíli môže ovládnuť aj Schladming a vyzerá to tak, že to bude realita. Linus Strasser je víťazom o 28 stotín sekundy. Zdoláva Timona Haugana, ktorý si na svoje prvé víťazstvo musí stále ešte počkať. Linus Strasser je v tranze. Je v laufe. Momentálne je to on, komu patrí slalomový svet. Pokic Bíli. Ďalšie mimoriadne prestížne víťazstvo. Možno ešte sledovanejšom slalome. Schladmingu pred úžasnou, ako vždy, úžasnou diváckou kulisou. Ďalších 100 bodov na konte Linusa Strassera. Upevnenie druhého miesta za Manuelom Fellerom, ktorého pozícia vyzerala pred Kitzbühelom neotrasiteľná, ale dva 100-bodové zásahy Linusa Strassera robia z boja o malý kryštálový globus v slalome detektívku a naozaj to bude veľmi tesné. Pred Kitzbühelom mal viac ako 200-bodový náskok pred zvyškom sveta Manuel Feller. No ale po dnešku sa to výrazne skreše pod hranicou.